spolupracuje s vrcholovými športovcami, ale najviac ho ľudia poznajú z relácie, kde chudne s extrémne obéznymi ľuďmi. Od čoho závisí, že niekto zvládne zmeniť svoj život a žiť zdravšie a iný nie. A ako najefektívnejšie cvičiť pre svoje zdravie a nebyť otrokom diet a cvičenia. A nie je dnešná doba extrém aj v tom, ako ľudia objektivizujú ľudské telo. Spýtam sa trénera Maroša Molnára, vítajte. Dobrý deň. Už máte dnes odcvičené? Jasné. Vždy ráno? No ako to vyjde. Mám takého kamoša, takého klienta, s ktorým väčšinou cvičím, keď je tu, a tým pádom to mám o mnoho jednoduchšie, a pokiaľ nie som na cestách, ale vždy sa snažím hneď po prebudení niečo urobiť. Ale niekedy na konci dňa, niekedy mi ten čas nedovolí, že sa mi nechce vstať zavčasu ráno, lebo v podstate celý rok stávam 5:20, tak sa vám nechce, keď idete na cesty a cestujete po hoteloch, tak viete, že máte nástup, ja neviem, 7:20, tak nie vždy sa mi chce stať, tak radšej využijem ten čas, aby som spal čo najdlhšie a potom si to večer odstrelím. Keď hovoríte, že s kamarátom, je to tak, že ľahšie sa to cvičí v skupine s niekým, kto vás ťahá? Určite je to ľahšie, pretože každý deň je iný a vždy sa jemu chce inokedy, ako mne sa chce. A tým pádom on je ten hnací motor, potom zasa na druhý krát ja som hnací motor, niekedy vás on nakopne a vy sa dostanete do váru a už potom idete a už valíte a idete na bomby. V podstate vždy sa hovorí, že vedou sa to táhne lépe, nie? Či ako to ma utešiť? Áno. Ak niekto nie je vrcholový športovec a teraz nás pozerá, teda asi to bude väčšina ľudí, predpokladám, aká je tá norma na športovanie, aby bol človek zdravý? Tak, čo je norma? To, ja neviem. Toto veľa ľudí sa pýta, že čo je norma, aby som bol zdravý. Ale to sa, ja si myslím, že nedá sa to úplne, že odsajchovať, že keď budem robiť 10 minút denne, budem zdravý. A čo keď budem robiť hodinu, budem mega zdravý? To znamená, ja aspoň si myslím, že človek by mal robiť toľko denne, koľko cíti, že on sa potom bude cítiť OK. Lebo sú situácie, kedy vy môžete odcvičiť 10 minút a v tom danom dni vám to neuveriteľne pomôže, máte ťažký deň. A niekedy ten deň je až tak ťažký a viete si dovoliť ísť aj hodinu na bicykel alebo 2 hodiny na bike a cítite sa super. A sú rôzne štúdie, niekedy sa odporúčalo, sa mi zdá, že 30 minút denne vám zaručí zdravie, hej. Sa mi zdá, že potom, že no, tak možno to už nie je až úplne 30 minút, môže to byť aj hodinka, alebo 75 minút. Keď urobíte 5000 krokov denne, to je zlé. Keď urobíte 10 000, to by mal byť váš cieľ. A zrazu príde sa, niekde som to čítal, že zrazu, že 15 000 by bolo to super. Ale ja osobne si myslím, že či urobíte 5, 10, 15 hodinu, všetko sa ráta. Všetko je lepšie ako nula. Všetko je lepšie ako nula. Čo je teda podľa vás zdravé športovanie? Teda nemusí to byť, aby som mal tehličky na bruchu, ale aby som bol zdravý, aby som si znížil riziko infarktu, obezity, cukrovky. Ako by taký bežný nejaký režim mohol vyzerať? Čo to je? Trikrát do týždňa si trošku zašportovať? Okrem toho bežného hýbania sa samozrejme. Tak ja si myslím, že trikrát je to minimum z minima. Ak sa človek chce niekde posunúť, lebo ja si myslím, že keď človek cvičí 1-2 krát do týždňa, to je také prešlapovanie nejaké. Keď cvičí 3 krát, to už sa dá systematicky, už si viete dať nejaký cieľ a niekde sa posunúť. Ideálne je, ja osobne, ja to tak aspoň tak robím, ja sa snažím trénovať aj 5 krát do týždňa, niekedy 6 krát, záleží ako mi vychádza čas. Niekedy mi vychádzajú 5 krát po hodine tréning, niekedy mi vyjde, že 2 krát hodina a potom vychádzajú také 20 minútovky. Hej, napríklad teraz, ja neviem, sme boli natáčať s manželkou pre dieťa tréningy s Tanculienkom a so Smejkom a sme natáčali od rana do večera s deťmi. Tak sme si večer, ešte pred večerou s manželkou šupli na hotelovej izbe 2x15 minút, jeden aj druhý deň, lebo v podstate už sme boli dosť unavení a stačilo. A mi to stačilo úplne bohate, lebo som sa príjemne spotil, cítil som sa super, vyplavil sa mi nejaké hormóny a v kľude som odišiel na večeru, kde som si dal niečo ľahké a mohol som v pohode ísť spať. Jasné. Takže ja si myslím, že to športovanie pre každého je strašne individuálne. Každý by mal športovať tak, aby sa cítil dobre,
aby ho nič nebolelo. Jasná vec je, niekedy príde svalovica, tomu sa nedá vyhnúť. Svalovica nie je, že bože, bojíme sa svalovky, nie. Je to normálna súčasť každého cvičenia. A čiže cítil sa dobre, mal dobré pocity a cítil sa potom človek taký že je taký počas toho dňa taký pevný, taký pružný, že není ustráchaný, lebo keď človek necvičí a keď si niektorých všimnete, tak aj to držanie tela, aj tá chôdza, aj to sebavedomie, všetko súvisí, ja si myslím, s tým cvičením. Aj to držanie tela, lebo od držania tela vidíte, ako ten človek cvičí, necvičí, čo robí, nerobí a ako je psychicky na dne, alebo nie je na dne. Lebo tá chôdza prezráza strašne veľa. Ako sa vyznať v tom, že čo vlastne robiť, nerobiť, je teda extrémne veľa článkov, všelijakých aj pseudočlánkov, treba povedať o tom, či prejsť na keto dietu, či mať nejaký ten fasting a teda niekoľko hodín nejesť, či jesť sacharidy, nejesť sacharidy, či piť kávu alebo nepiť kávu, rovnako aj pri tréningu, ako často cvičiť, či cvičiť tie high intensity tréningy, kde proste teda sa cvičí krátko, ale intenzívne, alebo či stačí kardio. Ako sa vlastne v tom nejakom bludisku informácií vlastne zorientovať, respektíve ako rozoznať pseudotrénera a pseudovýživára od niekoho, kto naozaj vie, o čom hovorí? Fú, to ste ma zabili. Pseudotrénera, pseudovýživára. Takého niekoho, kto má možno nejaký štvortýždňový kurz. Ale oproti niekomu, kto naozaj má roky skúsenosti, vysokú školu a vie, o čom hovorí. Ja si myslím, že áno. Ja to pozorujem. Je veľké množstvo tzv. Rýchlokvasných trénerov, ktorí za víkend zožrali múdrosť a už rozdávajú rady. Prečítali si nejaké diety, rozdávajú diety. Preto ja hovorím, že u nás chýba ten systém, kde sú zgrupení nejakí vysokoškolsky vzdelaní ľudia, ktorí prešli vysokou školou nejaké kurzy a dostanú sa do nejakej úrovni toho trénera. Ja nehovorím, že tréner, čo má vysokú školu, musí byť ten najlepší tréner. To není pravda. Ale aspoň máte, že ten človek má nejaké základné pedagogické, psychologické vedomosti, vie o nejakej metodike, didaktike, tréningu a už sa dá na neho obrátiť, že by mal vedieť, ako postupovať a ako nastaviť ten tréningový proces. Preto by ľudia si mali o tom danom trénerovi, ja si myslím, zistiť čo najviac. Nie, že jedna tetka povedala, že tamto je super, lebo my každý tréning ideme na dno a ja som zničený a odchádzam domov. To nie je cieľom tréningu zničiť. Zničiť človeka viete za 5 minút úplne že na podlahu a je to a povede si super a ten je šťastný, že ja som odpadol, dneska som to nedal alebo som sa dogrcal. To nie je cieľ tréningu, ako si veľa ľudí myslí. Preto ja hovorím, že aj to high intensity interval tréning ho dávať ako niektorí chodia dennodenne je hlúposť. Aj keď vy spálite veľké množstvo kalórií. Potom nastáva ten efekt, že ešte spálujete zvýšené množstvo kalórií niekoľko hodín po záťaži. Ale je to cieľ, ktorý vy dokážete cvičiť celý rok a ďalší rok? No nedokážete. Preto ja hovorím, že to nedá dlhodobo vlastne vydržať. Nedá sa to dlhodobo vydržať. Preto ja hovorím, že dobrý trenér, keď vy prídete za ním, by mal urobiť nejaké logické testovanie, kde by zistil, dajme tomu na InBody, že akú máte váhu tela, aké máte zloženie telesné, koľko tuku, koľko viscerálneho tuku a tak ďalej, koľko svaloviny. Vy si zadáte nejaký gól, ktorý chcete dosiahnuť. On po prípade, keď potrebe, urobí nejaké buď funkčné testy, alebo nejaké fyzické testy ako také, že funkčné testy myslím tým, že urobí nejaký screen, že zistí, že dobre máte skoliózu, máte funkčnú alebo štruktúrálnu, aby to vedela zistiť, že dobre, tak keď budeme toto uvoľňovať a toto zaťažovať, tak by sme sa mohli nejako dostať k optimálnemu stavu, lebo nie je dôležité vyzerať takto, ale vyzerať funkčne. To znamená, aby váš pohyb bol čo najefektívnejší a stál vás čo najmenej úsilia. Ale to, aby ste to urobili, vyžaduje si nejakú tú periodizáciu, čiže nastavenie toho tréningového procesu. A ten dobrý tréning vám povie, že dobre, tak tu sa dostaneme, ja neviem, za 3 mesiace. Keď budeme toľko to trénovať. Keď vám niekto povie, že takýto sixpack, ako mám ja, keď budeme toto robiť, tak tu je, za 4 týždne ho máš. Stojí ťa to toľko tisíc. Tak to hneď viete, že je to blúd, pretože to je nereálne.
Nemôže vám nikto povedať, že vy máte 25% tuku a za mesiac alebo za 6 týždňov budete mať 8% tuku alebo 10 vyšľahané brucho, čo je úplne že nezmysel, pokiaľ to pôjdete seriózne, hej? Nehovorím o nedovolených prostriedkoch, drastickej diete, že bude jesť len rýžu alebo len jablko, alebo takých diet je kvantum. Každá celebrita šupne nejakú dietu a ľudia sa idú pokadiť z toho, že aby to držali, a potom si povie, že Ježiš, ja podrž, keď budeš držať túto dietu, ale vôbec nerozmýšľajú nad tým, že či tá dieta je dlhodobo udržateľná. Lebo dieta nie je to, že vy teraz hladujete. Dieta je úprava stravy k vašim požiadavkám alebo vašemu zdravotnému stavu, nie? Že v podstate vy, keď ste, ja neviem, máte diabetes, tak tá strava musí byť k tomu upravená. Keď nemôžete laktózu, tak zasa tá strava je. A toto je kvázi, že dieta. Ľudia si myslí, že dieta je drastické zníženie, neviem čoho. Hladovanie. Ale vy to na základe svojho dennej aktivity vlastne si vytvoríte nejaký vzorec na základe bazálneho metabolizmu, koľko spáliť a dajte, tak vám vyjde, koľko kalórií vy by ste mali prijať. Vy príjmete toľko a chcete schudnúť, tak sa je dokázané, že by ste mali chudnúť 1% týždenne z aktuálnej váhy. Tak, aby to bolo zdravé. Tým pádom je to zdravé, lebo keď si zrátate, že máte 100 kg, nie, tak 10% je 10, 1% to je 1 kilo. 1 kilo týždenne je pre vás optimum, aby ste chudli. Jasné, že niekedy to je kilo, niekedy je to kilo 200, niekedy je to menej. Ale toto je to zdravé. A k tomu musí byť nastavená strava. Všeobecne ľudia idú, že teraz, ja neviem, tá Atkinsonova, či aké sú to diety, ja to fakt nesledujem, že nízko, že veľa bielkovín, tuky, skoro žiadne cukry. Ale keď to tak zoberete, tie cukry vy potrebujete. A cukor, síce ja nie som dietológ, ale nejaké vedomosti mám ešte základné, ale cukor je preložený, obrazne sa mi zdá, že aj tak je to tuk, lebo sa ten cukor, ktorý sa vylúči a nespracuje, tak sa uloží vo forme tuku. Tak vlastne obrazne je to tuk, nie? Jasne. Aj keď to nie je tak. A toto ľudia, ja si myslím, že ľuďom chýbajú také základné vedomosti, aby vedeli ohodnotiť, že či ten dotyčný dietolog alebo tréner hovorí múdro, alebo ich chce namotať a len zdrať peňazí. A to je ten rozdiel. Ja vás teda zacitujem. Píšete mi, aby som pána Mikasa zobral do extrémnych premien, ale to nemôže vychádzať z vás. Musí to chcieť on sám urobiť premenu. Hlavne by nemal zakazovať šport. Pozbudzuje imunitu, drží nás sviežich. Neupadáme do depresie. Naše deti musia športovať, ak nechceme podporovať obezitu. Ja som otvorený každej výzve, som odhodlaný pomôcť aj pánovi Mikasovi. Ste povedali na margo hlavného hygienika. My ale nepoznáme jeho zdravotný stav. Nie, veď ja som to preto povedal tam. Dá sa to takto povedať, že prosto niekto je tučný, mal by schudnúť? Nedá sa to takto generalizovať, že on je tlstý, musí schudnúť. Lebo presne ako som aj povedal, že ja nepoznám jeho zdravotný stav. Čo keď má nejaký problém, ktorý on sám si nevie vyriešiť, alebo ten problém mu spôsobuje, že keď si nedá pozor, tak vlastne strašne začína priberať. Ale ak by bol zdravý, že berme, že je zdravý, že nemá žiadne vážne problémy, tak dá sa povedať, že keď on bude ochotný so sebou niečo urobiť a bude ochotný urobiť preto, dá sa povedať, že všetko, aby sa dostal do normálu, to znamená, že je ochotný ráno stať, dajme tomu o 6 a večer znovu cvičiť, je ochotný dodržiavať nejaké stravovacie návyky, tak tým pádom som o tom presvedčený, že viem, že za nejaké obdobie by sme sa dostali z váhou dole. A ste sa nejako skontaktovali? Áno, bol som u neho, konkrétne som s ním bavil, aj som sa s ním zoznámil. A bol som, ja môžem povedať, že som bol veľmi milo prekvapený, lebo je to človek, ktorý vie, čo rozpráva. Nerozpráva len tak do vetra a veľmi, veľmi pekne vedel zhodnotiť svoj zdravotný stav, aj svoje stravovacie návyky. Aj vedel, keď sme sa bavili, že vlastne áno, tak túto robím chybu. Nehral sa, že nie, ja neviem, ako som mohol pribaviť, ja všetko dodržal. Nie, on vedel, že kde robí chybu, keď sme sa bavili, ako robí chybu. Dohodli sme sa aj dokonca na nejakém schedule, ktorý on sám povedal, že bude dodržiavať, a keď príde tá chvíľa, že sa rozhodne, tak ja som mu povedal, že môže kľudne zavolať, že som otvorený všetkému. Dostaneme sa potom ešte k tomuto chudnutiu ľudí, ktorí teda to majú asi ťažšie zmeniť ten život, ale ešte predtým chcem zostať pri tom hlavnom hygienikovi a teraz situácii. A vy ste sa zaočkovaní a ste to zverejnili teda na sociálnej sieti. Áno. Táto téma inak dosť polarizuje. Aké ste dostali reakcie? Vôbec neviem.
Nenadávali vám ľudia, že ste platení farmafirmami? Ja to vôbec nečítam. Uh-huh. Ja to vôbec nečítam. Ani sa nad očkovaním, dá sa povedať, vôbec nezamýšľam. Zaočkoval som sa, lebo moja situácia mi ukázala, že išli sme točiť štvrtú sériu extrémnych premien, musím byť zaočkovaný. Alebo každý druhý deň sa budem chodiť testovať na PCR a budem sa preukazovať negatívnym testom. Tak si vyberte, čo je pre vás jednoduchšie. Pre mňa ako človeka, ktorý chce pracovať, chcem si život zjednodušovať, tak sa nebudem chodiť každú chvíľu testovať, lebo viem, že by ma to vytočilo do nepričetnosti, lebo by to bola ďalšia povinnosť, ktorú by som si musel držať v hlave, aby som to nezabudol. Tak som sa dal proste zaočkovať. Ja nehodlám žiť život alebo zdierať za to, že niekto je proti, niekto je za a neviem, aké sú názory a tábory. Mne je to úplne jedno. Ja chcem žiť v kľude a chcem robiť to, čo som robil a to, čo milujem. A preto všetko urobím. Proste nič iné ma nezaujíma. Každý má svoj názor a nech si ho hájí. Veď mne to je jedno, ja nikoho neodsudzujem. Takže hlavne vláda by mala urobiť tomu jasné stanovisko, aby tých ľudí nematožila a tí ľudia potom sú všelijak dezorientovaní, ako sme sa bavili o tých tréneroch. Proste má niekto to držať jasné pravidlá, ktoré sa nebudú každú chvíľu meniť, ale proste tak to je. A tí ľudia sa vedia nejako nastaviť. Lebo aj my máme potom v gyme problémy, že koľky sú zaočkovaní, koľky sú nezaočkovaní, si zaočkovaný, nie si zaočkovaný, máš preukaz, nemáš preukaz, ako, ukáž sa, aký dáme štatút, že tu môžu trestiť len zaočkovaní a ja všade hlásim, že ten šport má pomáhať a teraz, rozumiete? Vy ako môžu majiteľ sa musíte... Môžu aj v exteriéri cvičiť nezaočkovaní, samozrejme. Že môžu aj v exteriéri cvičiť nezaočkovaní. Veď exteriéri, jasné, ale príde počasie, kedy to nedovolí. Príde o chvíľočku zima a bude dáž, bude sneh, bude člapkanica, zle sa bude cvičiť vonku. Viete? A teraz vy sa musíte k tomu nejako ako majiteľ nejakého štúdia postaviť. Idete robiť tak rozdiely? No nedá sa. Čiže človek, ja to zatiaľ principiálne neriešime. Necháme ísť voľným pádom, že proste chceme, aby tí ľudia cvičili, lebo vieme, že im to pomáha. Vieme, že chodia k nám športovci, podnikatelia, že majú veľa stresu a to cvičenie vieme, že im pomáha. Tak zatiaľ sa snažíme korčulovať tak, aby nám to išlo. Jasné, uvidíme, ako sa bude vyvíjať tá tretia vlna. Keby sme teda sa dostali od toho nejakého bežného normálneho športovania a naozaj sa zamerali na tých obezných, tých extrémnych premenách, ktoré točíte, od čoho sa odvíja, že niekto, koho tam máte, to zvládne a niekto nie? Všetko sa deje v hlave. Tí ľudia, ktorí to nedajú, nevyužijú tých 365 dní na to, aby vytvorili celkovú premenu svojho tela a svojej mysle. Lebo chudnutie je jedna vec, ale pochopenie toho celého a naučenie sa, čo je pre mňa dobré a čo je pre mňa zlé, tak to je veľmi ťažké. Preto aj u nás v extrémnych premenách ten jedálniček, ktorý robí Mišo Paleník, je tak nastavený, že ich zlé stravovacie návyky sú učesané tak, aby sa zmenili na dobré stravovacie návyky. Dajme príklad. Napríklad, ak... Mám rád pizzu, čo mi odporúčite? No, máte ráda pizzu, tak OK, môžeš pizzu zjesť, dajme tomu, zober si špaldovú, nemusíš tam mať, dobre, keď tam dáš rajčiny hore, je to OK, ale nemusíš tam mať kilo syra, nemusíš tam mať pol kila klobásy a tak ďalej. Snaž sa vybrať tú pizzu, aby tam bolo lepšie tak ako, nech je pizza ako klasický tanier, nech je farebná, nech je zo zelené, nech je zo žlté, nech je z toho, môže tam byť aj tej, toho čorízka trošku. Ale nech to má úroveň. A keď viem, že ja nemôžem zjesť celú pizzu, tak sa musím naučiť, že zjem polku pizze a k tomu zjem miesto ďalšieho, radšej zjem tú polovicu taniera, nech mi tvorí šalát. Uh-huh. Čiže len takéto jemné uspôsobenia, že ja neviem, keď bravčové meso nahrať morčiacím mesom, nedáš tam smotanu, ale dáš tam miesto, ja neviem, celej smotany, daj pol smotany. Keď varíš pre štyroch, hej, nehovorím o jednej osobe. Čiže len takéto jemné... Čiže racionalizovať postupne. Presne tak, aby si ten návyk
Lebo o čom je to chudnutie? O to chudnutie je, ten človek je mega lenivý, zoberte si. Nie, ináč by nemohol zjesť 8000 kalórií denne alebo 10, nič nerobiť a potom nabrať 160 kg. To znamená, že ten človek musí byť mega lenivý, mega pohodlný a nechce sa mu nič robiť. To znamená, že vy potrebujete u neho vypestovať nejaký návyk pozitívny k cvičeniu, k stráve a tie návyky vy nemôžete zrazu, že tu ich je 15 a od zajtra to ideme. Jasne, to chápem, ale teda predpokladám, že tí, čo sa k vám prihlásia, tak to chcú urobiť, hej? Čiže prečo to niekto dá a niekto nie, keď už urobili ten krok, že chcú a prihlásia sa? No lebo si zoberte, vy sa prihlásite, ste odhodlaná všetko zmeniť. Ale zrazu zistíte, ako je to neuveriteľne ťažké, že vy zrazu musíte si kupovať potraviny. Len to, čo máte v jedálničku. Musíte si chystať. Musíte plánovať. Do toho sa staráte o rodinu, do toho pracujete a do toho ešte trénujete. A tí trénujú 5 až 8 tréningov týždenne. Nehovorím, že všetky sú ťažké, ale musí ich robiť. A teraz, ja sa vieš, prvý mesiac, bootcamp, sme tam, trénuje sa, je nadšený každý, padli nejaké kila dole, to nevedel som, že toto. Druhý mesiac, ešte väčšie nadšenie, lebo váha sa pohla ešte výraznejšie. Tretí mesiac, ale už to nadšenie nie je úplne až také, začína prichádzať brutálna únava. Štvrtý, už celé nadšenie v prdeli, vy už len bojujete s tým, že blázá sa ten tréning. Zasa tá strava, ja už to nejedám, do roboty nevládzem. A to je presne to. Tí, ktorí nájdu v tom radosť a sami seba presvedčia, že to je tá správna cesta, že takto chcem existovať, vidím tie benefity, mám z toho radosť, teším sa, chodím na ten tréning s radosťou, nevidím v tom prekážku, tak tí väčšinou aj keď to všetko skončí a tie kamery zhasnú a nikto vás nezačína ťahať, pokračuje. Jasná vec, každý z nich pribere plus minus do 10 kg hore dole, hej. To sa nedá úplne, že... Ale dôležité je tú váhu zastabilizovať na ďalší rok a potom vy viete znovu s ňou pracovať a ísť dole. Mm-hmm. Ale ten, kto to nepochopí a začne to brať ako povinnosť, lebo sa prihlásil a tie extrémne premeny nesplnili u neho tie očakávania, čo on si myslel, že dá takto ruky, trikrát urobí toto, dvakrát toto, zjem toto a váha pôjde dole, tak ten väčšinou, keď to všetko skončí, sa pomaly linky začne naspäť. Stretávam sa často s tým, že ľudia, ktorí od malička boli vedení k nejakému zdravému stravovaniu a športu a sú teda celoživotne športové typy a tak proste žijú, majú to tak prirodzene, sa niekedy tak zhora pozerajú na ľudí, ktorí možno majú nadváhu alebo obezitu, vnímajú to tak, že sú to lenivci, ktorým sa nič nechce robiť a teda veľa jedia. Ja sa priznám, že ja som teda schudla 20 kg, keď som mala 20 rokov a viem, aké to bolo veľmi ťažké. Tak čo by ste povedali tým, čo teda celý život nemali problém s váhou a hovoria, že no tak prestane jesť a bude štíhly. Aké veľmi ťažké je to, keď je niekto naozaj už morbidne obezný, tak výrazne schudnúť? Je to, ja osobne si myslím, že je to, že brutálne ťažké. To nie je o tom, že vy nejete, lebo to nechcete. To není zdravie, to není zdravý životný štýl, že prestanete jesť. Ale naučiť sa, že čo môžete jesť a koľko toho môžete jesť, ale začať to. Je, niekto si povie, že ako ste povedali, že ja som volal, teda prestane človek jesť a je to super. Ale nájsť alebo naskočiť na tú cestu zdravého životného štýlu, to si málo kto ľudí uvedomuje, je neuveriteľne ťažké. Potrebujete veľkú dávku odhodlania a hlavne je to proces dlhodobý. Neexistuje to urobiť za mesiac, za dva. Ja osobne si myslím, že v extrémnych pre ani rok im nestačí na to. Niekomu stačí, niekto potrebuje 2 roky, aby to proste pochopil a bol vedený a stále dookola vysvetľovať dobré tuky, zlé tuky, bielkoviny, cukry, toto cvičenie, také cvičenie. Proste to je tie návyky, človek keď má 30, 20 rokov zlé, tak za ten rok, akože to je masaker to zmeniť. Niekto to dokáže, hej? Lebo už je, dajme tomu, tak na pokraji so všetkým, že je ochotný všetko urobiť, len chce už začať konečne žiť aj on normálny život. Chce byť pýchou pre svoje deti, lebo deti kopírujú svojich rodičov. A keď vidí, že ten rodič leží na gauči a len chaluje,
tak čo tie deti budú? Budú tak presne to isté budú robiť. Ale vy tie deti chcete vzdelávať. To znamená, že ten proces je neuveriteľne zložitý a tí ľudia radšej, keď chcú niečo urobiť a sú obézni, lepšie zmeniť jeden návyk, jeden jediný. Nech si, keď si človek dokáže, každý, keď není blbec, dokáže na papier napísať všetky svoje negatíva a všetky svoje pozitíva. A keď si zoberiem, toto je pre mňa najväčšie negatívum, že toto musím odstrániť, tak stačí, keď odstráni jednu a keď sa s tým stotožní, pridá ďalšiu vec, stotožní postupne. A ďalšiu postupne, tak tedy je to takmer odsúdené na úspech. Ale musí byť veľmi, veľmi zodpovedný a vytrvalý, lebo ináč sa to nedá dosiahnuť. Spomenuli ste tie deti. Tak ako pripravujeme vôbec deti na život? Možno také, ktoré majú rodičov, ktorí majú problém s váhou celý život a presne ako hovoríte, deti kopírujú svojich rodičov a dostanú do života vlastne výbavu, že možno nevedia, čo sú dobre zlé tuky, možno nevidia rozdiel medzi tými, keď si dajú Snickers a keď si dajú proste nejakú zdravšiu potravinu, tak mali by sme to učiť viacej na školách? Absolútne. Ja s vami teraz ste povedali vec, ktorú aj vždy som to hlásal, aj vždy som hovoril, že jediní, kto formujú naše deti sú rodina, lebo s rodinou ste najväčšiu časť života a potom je to škola, lebo tam ste, ja neviem, 8 hodín. A tam je začiatok toho, aby ste vy vzdelávali tie deti, že čo je dobré a čo je zlé. To nemusí byť že násilnou formou, stačí robiť nejaké, v dnešnej dobe je veľa množstvo odborníkov a podľa mňa dá sa to urobiť hravou formou, len to musí byť nejako podľa mňa zakotvené v tých základných školách, v tom vyučovacom procese, že tie deti, aby sa vzdelávali a robiť im tie prednášky, ukazovať im, čo je ten tuk, že keď je človek obézny, že vy máte stále rovnakú kostru, ale keď na nej máte zrazu 100 kíl, tak čo sa deje s vašimi orgánmi, čo sa deje s vašimi kĺbmi, čo sa deje s vašou bránicou, hlavný dýchací sval, ako vy dýchate a ako vy vlastne život nemáme tak dlhý, aby sme sa k nemu tak škaredie vedeli správať. A toto podľa mňa, keď sa vymyslí systém, ako tie deti učiť, tak tie deti sú zasa veľmi flexibilné. Oni sa veľmi radi učia a medzi sebou komunikujú. Keď ti vám poviem, že ako je to možné, že ja som 73 ročný, keď my sme boli na základnej škole, my sme mali v triede jedného jediného obézneho človeka, ktorý aktívne športoval, ale proste ľúbil papať. V dnešnej dobe ten istý človek je takýto, je mega športovec, ale viac ich nebolo. Na Gimply sme nemali takých. Jak je možné, že teraz na základnej škole z 20 detí je, dajme tomu, 15 má nadváhu, 10 má obezitu prvého stupňa a 5 je normálnych. Tak kde je potom? Prečo je to? No a teraz, ako sa pozeráte na to, že ja keď si spomeniem na jedálniček napríklad v školskej jedálni, tak tam boli aj parané buchty, aj dukatové buchtičky, niekedy aj hranolky, v bufete sa predávali také tie zapekačky, alebo vypražaný syr v žemli s tatárkou, sú tam teda tyčinky, všelijaké sladké vody a potom je telesná dvakrát do týždňa, kde učiteľ možno hodí loptu a povie, že tak zahrajte si nejaký futbal. Dobre, ale prečo učiteľ hodí loptu? Telesná sa stala na veľakrát, je na mnohých školách, je nekvalifikovaná. Telocvikár sa bojí urobiť hocičo iné, aby neprišiel mu nejaký rodič, ho nedal na ňo trestné oznámenie, že je dcera, alebo syn padol, zlomil si ruku, alebo odrel si koleno, alebo niečo. Tak povedzte mi, ak tí telocvikári majú princípe, možno sú výnimky, sú určite výnimky, lebo viem, keď sme robili s manželkou na DM drogerii pre školy, tak viem, že sú výnimky, kde je klasifikovaná, kde športujú. Ale v princípe majú tí telocvikári zviazané ruky. Ja osobne si myslím, že pokiaľ sa tá telesná nevráti tak, ako my sme mali, 2-3 krát do týždňa a klasifikovaná a vy idete podľa nejakých osnov a tie sladké vody, čo my sme nemali sladké vody, neboli tie bufety na sladké vody, My sme mali, v podstate ste dostávali také sáčkové mlieko, nie? Ste dostali mlieko, alebo ja neviem, lúpačku. A to bola vaša desiata, ale to dostali aj všetci. Vy ste sedeli a v triede prišla krabica a vy ste dostali na lavicu takéto veci. Každý si to išiel zobrať, nie? A záležalo na tom, či ste to vypili alebo nevypili. Aj keď tedy mlieko bolo mlieko, myslím si, že o mnoho vyššie kvality, ako je v dnešnej dobe. Jasne. No a keď si to zoberete, čo robia teraz deti? Počítať.
domov všetky tie videohry, Nintendo, neviem aké hlúposti. My sme mali párené buchty, ale každý športoval. My skončila škola, väčšina detí, to môžem povedať v tom čase, hodila tášku a prvé čo bolo? Von. Von, na dvor. Hokej, futbal, lezenie po stromoch, hocičo, alebo tí, čo športovali, utekalo tréning. Sa na tréning. A po tréningu ešte ste sa zastavili niekde na ihrisku, lebo chalani hrali futbal, tak ste sa chceli pridať. V dnešnej dobe je to možno na dedinách, sa nejako takto približne žije, ale ináč to všetko zmizlo. No dobré, ale stačí potom 2-3 krát do týždňa telesná? Nestačí, ale to je prvý krok, aby aspoň trošku tie deti športovali. V dnešnej dobe deti nevedia urobiť kotrmelec, nevedia urobiť stojku na hlave, ani o stenu, čo vtedy bola súčasťou toho, že vy ste boli hodnotení, klasifikovaní za to, že ste urobili stojku na hlave, vedeli ste urobiť kotrmelec, kotul vpred, kotul vzad. To znamená, že teraz, keď to deti nevedia, tak ani nemajú prečo. Prečo by to mali, prečo by mali športovať niečo navyše, pokiaľ tí rodičia nie sú aktívni a nenosia tie deti na krúžky a tak ďalej, tak to nie je. A aj keď ich nosia, tak si všimnite, čo urobia rodičia. Nestíha, lebo nevie, tak mu dá nejaký džusík, napísať džusíka, lebo si po tréningu, chod si kúpiť desiatu, tak dieťa si kúpi, čo si kúpi? Hoci aký fast food, alebo hoci čo, čo má rádo, nie? A vy, čo jete zle od malička, všelijaké tieto veci, tak aj vaše črevo sa tak začne správať. Potom vám začne klopať, keď na vás príde, že halo, už dávno si si nedal hranolky. A tieto ti pomôžu. Ver mi, ty teraz si bez energie, ale keď si dáš hranolky, život začína byť krajší. Tak ty všetko preto urobíš, aby si tie hranolky dal. Čo sú všetko vec, ktoré vám spôsobuje naberanie. A akože ja viem, takto sa to hovorí veľmi ľahko, v skutočnosti sa to o mnoho ťažšie všetko robí. Ani ja sám neviem, že ako by som, a ja som urobil s manželkou, keď náš syn sa narodil, že sme na internáte, nejaké chyby v stravovaní. Ale človek sa učí a snaží sa to, už teraz sa to strašne ťažko 25-ročného syna pretvára v nejaké, že tá zelenina je dobrá, ale tým, že není hlúpy a počúva, tak snaží sa, tak stále je to o vedomostiach. A keď ľudia nebudú čítať a nebudú veriť bludom, ale budú sa snažiť čerpať informácie zo zdrojov, ktoré sú overené, ktoré sú nejako štatisticky podložené a budú počúvať odborníkov. V našej republike je veľké množstvo odborníkov na stravu, aj na tréning, aj na zdravý životný štýl. Len ich treba im dať možnosť prezentovať sa a snažiť sa niečo vytvoriť. Potom je tu ešte druhý extrém dnes. A to je taká tá honba za dokonalým telom, presne za tým vysekaným bruchom. Všetky tie Instagramové profily, kde tí ľudia možno tak ani nevyzerajú, ale sa tak nasvietia a naštilizujú a potom z toho teda mnohí majú depky, aj mnohé deti z toho majú potom rôzne depresie. Tak čo hovoríte na tento druhý extrém, na ten kult tela, ktorý dnes vlastne je? Ja toto... Jak mám povedať? Povedzte, ako je. Ja osobne to nemám rád, toto kategorizovanie, čo je v dnešnej dobe. Že žena je pekná, len keď má hrubo 50 kg, má veľké prsa, akurátnu riť, kachle, dokonalý úsmev, bez vrások, blond vlasy. Je to hlúposť. Tak, ale to isté platí aj u mužov. To nie len, že u žien. O čo ste vy, no nie vy, ale o čo je ten vykachličkovaný človek, alebo baba, alebo muž, zdravší od toho, ktorý má prirodzené percento tuku, normálne športuje, normálne sa stravuje, není otrokom kalórií, není otrokom cvičenia, ale robí to s radosťou, má z toho radosť, športuje celá rodina, není egoistický, ktorý sa pozerá len na seba, lebo takíto ľudia sú zahľadení len do seba. Oni sa prezentujú nie svoj výkon, alebo výkon svojich zverencov, alebo niekoho, ale prezentujú svoje telo. Myslíte, že to je cieľom zdravej spoločnosti? Takže ste kritický k tomu. No som. No ale vy povedzte, je to cieľom? No ja si myslím, že nie. Ja som k tomu tiež kritická. No. Ja hovorím, človek má stárnuť tak, ako mu je to prirodzené. Nehovorím o takých veciach, že ja neviem, keď žena má
no tie, viete, tak tie viečka jej padajú a urobí opera, lebo jej to, ako reálne jej to páde, je to estetické aj škaredé a tak, tak OK, to je normálna vada. Keď nejaká žena má prsia, ktorá má 3 deti alebo 2 deti a proste má genetiku také, že tie prsia jej no nie sú krásne a nechce sa vyzlieť do plavek a tak ďalej, lebo je to ne... A urobí si, OK, ja proti takýmto veciam vôbec nie som. Ale keď vidíte 20-ročné baby, ktoré sú vyplastikované, natiahnuté a strácajú veškerú mimiku a všetko, tak je to dobré? Postihuje tento trend ale aj mužov. Oni si tiež dajú všelijaké implantáty, aby vyzerali tak, ale to bude asi chyba niekde v spoločnosti, nie? Spoločnosť si vydedukovala, ja si myslím, že si... Že my sme tak chorí, že my sme si sami vytvorili, že len taký človek môže byť, taký, čo je krásny, musí byť aj dobrý. Musí byť mega dobrý vo všetkom. Čo je hlúposť, lebo to nemôže. To zasa nehovorím, že keď je niekto tak prirodzene, že sa správa, že je hlupák. Ale my si kategorizujeme ľudí, že len tí dneska sú v trende, len tí môžu byť v televízii, len tí môžu byť tam. A keď si zoberte, že ľudia teraz sledujú televíziu a keď všade sú len kvázi, že sa ukazujú, že dokonalé tváre, dokonalí ľudia, tak ľudia si myslia, že len takí ľudia majú úspech. Ale to nie je pravda. Každý, kto tvrdo pracuje, lebo za každým úspechom, reálnym úspechom, je neuveriteľná tvrdá práca. Záverečná otázka, keď hovoríte o tej tvrdej práci. Má to niekto ťažšie, keď chce schudnúť alebo chce športovať ako iný? Alebo to je naozaj mýtus a je to o tom nastavení mysle a o tom nejakom rozhodnutí? Lebo niekedy ľudia tak hovoria, že ja ťažšie chudnem a viac priberám. Niekto hovorí, že zožerie všetko a nepriberie z toho. Čiže nejaké rozdiely asi sú, ale teda... A nakoľko to je pravda, že niekto to má ťažšie a niekto to má ľahšie? No teraz rozmýšľam, ako si mi to položili, že kto to má ťažšie. Možno ten, čo ľahšie priberá, lebo má ten somatotyp, nemá ten ektomorfný, že relatívne má, je chudý, má dobrý metabolizm a tak ďalej. A že áno, možno tento má o niečo ťažšie v niečom, že musí si dávať o mnoho väčší pozor ako ten druhý. Ale zasa ten druhý má o mnoho ťažšie pribrať nejakú svalovú hmotu, aby vyzerať. Čiže takto to vychádza, že by to malo byť približne v rovnováhe. Záleží od toho, kto čo očakáva od svojho tela, prečo to robí. Lebo niekto chce byť chudý, lebo robí triatlon a tam váha je rozhodujúca. Ale niekto to robí triatlon, pretože ho to baví a stretne sa s partiou a nehrá mu, že či má 55 kg alebo má 65 kg. Proste ide o to, aby si zašportoval a sa stretol s tými priateľmi a potom si každý porozprával zážitky. Čiže keď je niekto vrcholový športovec, je tá váha k tej jeho povolaniu, teda k tomu športu, čo robí, veľmi dôležitá. Musí si to sledovať, lebo určuje jeho výkon. Ale pre nás obyčajných ľudí je dôležité cítiť dobre, mať úsmev na tvári a večer si dať to, po čo vám srdce píšti, s mierou. Čiže môžem si dať aj hamburger večer? Napríklad. Ja si ho napríklad dám. A milujem hamburgery. Nemiloval som hamburgery, ale začal som si robiť, že pomletné meso hovädzie na žemlu. Normálne, že kúpim si kváskovú bagetu, ktorú jemne zapečiem, natrem ho avokádkom, ktoré je ochutené, nie? Pečené meso, normálne hovädzie, upečiete, čo v podstate hovädzie meso zdravé, avokádo zdravé. Žemla je tam trošku cukrov, ale porovnanie s množstvom bielkovín a tak ďalej, tak vám nezdvihne tak krvný cukor. Na to si zapečete, jak sa volá, cukina, cibulka, urobíte s kurkumkou, trošku to zapečete, na to mesko to poukladáte, dáte tam trošku paradajočku, zatvoríte alebo necháte len tak a ten hamburger, myslím si, že vôbec není škodlivý. Takom to znení. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas, tréner Maroš Molnár. Tréner, ďakujem. A ja za pozvanie. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.